Všetci si to dobre pamätáme. Prvý počítač, internet alebo prvý mobil. Pre generáciu Z je to však iný príbeh. Technológie sú prirodzenou súčasťou ich života. Intuitívne ovládajú nástroje, o ktorých sa nám v ich veku možno ani nesnívalo. Táto generácia je zaujímavá aj pre pracovný trh, napríklad v oblasti finančného sprostredkovania. No a o tom, ako sa dá tvoriť pracovné prostredie pre túto, ale aj ďalšie generácie, si povieme v dnešnom biznise. Vítajte. Mojím hosťom je Marcel Zeleniak, generálny riaditeľ a predseda predstavenstva spoločnosti Univerzál Maklérsky dom. Vítajte u nás, pekný deň. Dobrý deň. V dnešnej dobe je prakticky nemožné ignorovať vplyv technológií na našu spoločnosť a zároveň žiadna generácia nie je s týmito technológiami a zmenami tak úzko spätá ako práve generácia Z, ktorá prakticky vyrastala s telefónom v ruke. Súhlasíte? Je to tak? Je to tak, určite. A generácia Z, keď si zoberieme, sú to ľudia narodení od roku 1997 až do roku 2012. A takou generáciou Z je aj spoločnosť Univerzál, pretože tá budúci rok oslávi 25 rokov. Takže ľudia, ktorí prichádzali do našej spoločnosti na začiatku, tak do generácie Z určite nepatria. My však veľmi citlivo pristupujeme v rámci technológií jednotlivým generáciám. Ale v zásade, či dnes na finančnom trhu človek 20-ročný alebo 50-ročný bez digitálnych nástrojov sa nezaobíde. Áno, ku konkrétnym technológiám sa ešte dostaneme. Hovoríte, že musíte vytvárať prostredie na jednej strane aj pre tých mladších a na druhej strane aj pre tých skôr narodených. Aké hlavné rozdiely vy osobne pozorujete práve medzi generáciou Z a tými ostatnými generáciami? Tak ako už bolo povedané, generácia Z sú ľudia, ktorí sa narodili do digitálneho prostredia. Oni sú naučení šúchať telefón. Samozrejme, že komunikujú veľmi rýchlo. Častokrát používajú emotikony, krátke SMS-ky, využívajú sociálne siete. To všetko je im vlastné a budujú si vlastné sociálne siete takisto. No a treba ale povedať, že tá staršia generácia uprednostňuje skôr telefonický kontakt alebo priamy fyzický kontakt, tak tam sú tie asi hlavné rozdiely medzi týmito generáciami. Aj na základe toho, čo hovoríte, platí to, že to prispôsobovanie sa tým novým trendom alebo tá určitá adaptácia na nové technológie ide teda mladším ročníkom rýchlejšie, jednoduchšie? Úplne takto by som to nepovedal, ale každopádne tie mladšie ročníky naozaj sú naučení s tým digitálom pracovať od malička a naozaj vedia experimentovať, ľahko sa učia, vedia si stiahnuť rôzne videonávody. A pri tej staršej generácii musím povedať, že rozhoduje vzdelávanie, lebo je mnoho ľudí, ktorí idú s dobou a tie technológie im nie sú cudzie. No a tým ďalším treba v zásade vysvetliť, alebo oni musia skôr pochopiť to, že aký význam majú pre nich ten digitál, ako im to zjednoduší a uľahčí život v tom finančnom biznise a potom to ľahšie príjmu. V každom prípade, ak chce firma patriť medzi technologických lídrov na trhu, musí samozrejme investovať. Nieraz sú to aj nemalé prostriedky. Ako je to vo vašom prípade a teda v prípade vašej spoločnosti? Tak my sme už v rámci korony alebo pred koronou investovali nemalé finančné prostriedky do technológií a do rozvoja informačných technológií. Dnes je to radom 100 milióny eur, ktoré sme investovali a investujeme pravidelne každý rok. Súčasťou toho sú aj inovácie a máme svoje vlastné oddelenie inovácií, ktoré zabezpečuje práve to, aby sme držali krok s dobou, aby všetky tie moderné nástroje boli pre našich kolegov užívateľsky príjemné, aby dokázali rýchlo, efektívne poskytovať kvalitné služby našim klientom. Hovorili ste o investíciách rádovo v miliónoch eur. To si samozrejme môžu dovoliť väčšie spoločnosti. Čo tie menšie firmy? Tak to je skôr asi otázka na tie menšie firmy. V každom prípade my sa pozeráme sami na seba a riešime to, aby sme držali krok s dobou, aby sme boli konkurencieschopní a boli na tej špičke v rámci nových technológií. A pre tie menšie firmy možno, že odkaz môžu sa pridať k nám do brokerpoolovej časti, kde si zachovajú svoju identitu, môžu tie všetky nástroje využívať zdarma a podnikať podľa seba. Takže to je pre nich odkaz. Ktoré z tých digitálnych nástrojov vy považujete za najúžitočnejšie? Tak celý náš ekosystém je užitočný pre našich kolegov, pretože je navzájom prepojený.
Pre našich klientov máme aplikáciu UFO, ktorá je digitálny nástroj, s ktorým komunikuje náš sprostredkovateľ s klientom. A keď si dáme aký príklad, keď sa uzatvára obchod, tak klient jednoducho si stiahne aplikáciu, načíta si svoj občiansky preukaz, založí sa karta klienta automaticky a cez onboarding a tvárovú biometriu identifikujeme toho klienta. Následne na to môže náš sprostredkovateľ použiť akýkoľvek dojednávač na to, čo ten klient potrebuje. Uzatvorí sa obchod a všetky dokumenty skončia opäť v aplikácii UFO u toho klienta, čiže klient má všetko vždy pod kontrolou a stále pri sebe. Sú tam samozrejme že ďalšie moduly, ktoré sú potrebné pre prácu s týmito digitálnymi technológiami, nadstavby pre manažerov, Power BI, analytický nástroj výborný, modul CRM na riadenie tímu a tak ďalej, digitálne podpisovanie. To všetko je súčasť nášho ekosystému, ktorý funguje a pracuje a s tým musíme žiť a vytvárať ho a stále inovovať. To môže pre niekoho vyznieť, ako keby ten klient prakticky už ani nepotreboval sprostredkovateľa. Nie je to tak úplne. My sme od začiatku, keď sme založili spoločnosť, zakladali sme spoločnosť ako spoločnosť ľudí pre ľudí a my dokážeme práve spájať tie nové technológie a digitálne nástroje s našimi ľuďmi a tí potom, keď ich využívajú, tak dokážu poskytovať kvalitné služby rýchlejšie našim klientom a tí klienti sú samozrejme potom spokojnejší a tam sa to vracia. Veľa sa dnes hovorí o tom, že s nástupom umelej inteligencie množstvo povolaní a množstvo pracovných miest môže jednoducho zaniknúť, že ľudia prídu o prácu. Ako je to v oblasti finančného sprostredkovania? Tak AI je téma teraz. Samozrejme je pravda, že mnoho povolaní zanikne, ale to nie je úplná novinka, pretože technologický rozvoj aj v minulom storočí takzvané pripravilo prácu mnoho ľudí. Ako s tým bojovať? A tá AI sa uplatňuje aj v našej oblasti. My už dnes máme v našich digitálnych nástrojoch implementovanú AI a využívajú naši sprostredkovateľi, aby zase ten proces urýchlili. Ja hovorím, alebo zvyknem hovoriť, že prirovnávať tú AI k ohňu. Oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. Čiže pokiaľ sa ľudia dokážu vzdelávať a fungovať na tom trhu, inovovať, tak si myslím, že dokážu prežiť na trhu a to aj v rámci financií alebo akejkoľvek oblasti. Vrátim sa ešte k tým generáciám. Na tom jednom konci reťazca je spomínaná generácia Z. Na opačnom konci sú ľudia, ktorí majú povedzme tesne pred dôchodkom. Môžu byť napriek tomu pre trh perspektívny? Ja si myslím, že každý, kto má chuť sa vzdelávať, je pre trh perspektívny. A aj títo ľudia môžu nájsť u nás uplatnenie. Samozrejme je to na nich a na rozhodnutí, či je to táto oblasť pre nich vhodná, ale aj takíto ľudia, pokiaľ sa chcú vzdelávať a dokážu využívať naše nástroje, my vieme im poskytnúť to vzdelanie, ktorým sa môžu dostať do tohto nášho odboru a biznisu a môžu ho využívať vo svoj prospech. Čo konkrétne by ste im možno odporúčili alebo poradili, ak sú v takejto pozícii, čo môže byť z ich pohľadu pre nich najvýhodnejšie? Za mňa kľudne nech zavolajú hocikoho z našich sprostredkovateľov, nech sa s nimi spoja a vieme sa porozprávať o tom, kde a ako by mohli byť užitoční aj v našej spoločnosti, či táto práca im môže vyhovovať, ale veľmi radi sa porozprávame s hocikým o tom, ako ho môžeme uplatniť v našej spoločnosti. Ak sa na to pozrieme z globálneho hľadiska, je vôbec možné pripraviť firemné prostredie pre všetky generácie? Dá sa to sklbiť? Nám sa to darí sklbiť. Je to podľa môjho názoru možné, pretože dnes je to tak, že naozaj na finančnom trhu bez toho, aby človek využíval digitálne technológie, tak či má 50 rokov alebo 20 rokov, nedokáže prežiť. A my tie nástroje naozaj pripravujeme tak, aby boli čo najjednoduchšie a najlepšie využiteľné pre hociktorú generáciu v našej spoločnosti. Aké sú vaše plány alebo ambície do budúcna, aj čo sa týka teda personálnych otázok? Máte možno nejaký odkaz pre vašich budúcich kolegov? My sme vznikli pred 20 rokmi a stanovili sme si nejaké hodnoty, podľa ktorých podnikáme už viac ako 20 rokov, ako je férovosť, priateľskosť, nezávislosť, dôveryhodnosť. A na základe týchto hodnot podnikáme. A všetkým, ktoré sú tieto hodnoty blízke a chcú využívať najmodernejšie technológie, tak veľmi radi ich uvítame v našej spoločnosti v akomkoľvek veku. Uzavrel Marcel Zeleniak, generálny riaditeľ a predseda predstavenstva spoločnosti Univerzál Maklérsky dom. Ďakujem pekne, že ste prišli s nami o tejto téme diskutovať. Ďakujem za pozvanie.